Dubnické múzeum so sídlom v Dubnickom kaštieli pripravilo pre svojich návštevníkov ďalšiu výnimočnú výstavu. Nesie názov Kremnická kamenina a jej cieľom je predstaviť širokej verejnosti výrobky uznávanej, v súčasnosti už zaniknutej kremnickej manufaktúry. Pani Randusová navštívila Dubnické múzeum viackrát už v minulosti. Priestory sa jej páčili a vlastne sama prišla s tým nápadom, či by sme nevystavili aspoň časť jej zbierky, tejto kremnickej kameniny. Takže keď nám ju odprezentovala, veľmi sa nám páčila tá zbierka, hlavne kvôli tomu, že obsahuje viac ako 900 kusov. Vtedy sme súhlasili, zabezpečili sme priestory a výstava je na svete. Keramiku kremnickú som začala zbierať asi pred 10 rokmi. Začala som zbierať vlastne tým, že som chcela len niečo na chatu. Zistila som, že stále zháňam od toho istého výrobcu. Nakoniec som zistila, že je to z fabriky, ktorá už zanikla, a o toto bolo pre mňa zaujímavejšie a fascinujúcejšie. Na výstave Kremnická kamenina je možné vidieť keramiku rôznej veľkosti, od malých dekoratívnych postavičiek až po polmetrový podstavec. Ceny niektorých predmetov dosahujú až niekoľko tisíc eur, pre zberateľov sú však najmilšími práve že menšie a na prvý pohľad jednoduchšie predmety. Najcennejší cenovo snáď je ten stojan. Pre mňa najmilší je jeden tanier, ktorý je individuálne ručne malovaný, pretože je to v podstate ako obraz. Kremnická manufaktúra pôsobila takmer 150 rokov a svojimi výrobkami zásobovala domáci i zahraničný trh. Za umeleckú a technickú úroveň svojich výrobkov získala ocenenia na výstavách v Budapešti a okrem toho mala svoje výstavné miestnosti aj v Londýne, Berlíne či New Yorku. Kremnická keramika bola známa takmer v celom svete, čo mnohí Slováci vôbec netušia. Je mi ľúto, že aj Slováci veľmi málo vedia vlastne o tom, čo sa na Slovensku vyrábalo a čo Slováci dokážu. Ešte možno aj dnes, ale dokázali vyrobiť. My máme byť na čo hrdí. V čase svojej najväčšej slávy bola kremnická keramika exportovaná do celého sveta, vrátane Ameriky a Austrálie. Produkovala širokú škálu výrobkov pre rôzne vrstvy obyvateľstva. Časť z nich si môžete pozrieť na výstave Kremnická kamenina vo výstavných priestoroch Dubnického múzea. Tešíme sa na vašu návštevu.